Čaute, toto je môj prvý tutoriál, kde vám ukážem, ako si zrobiť fotku na Minecraft. Bude to vyzerať asi nejako takto. Takto. Čakajte. Alebo takto. Takže ja tu mám túto fotku, takže budeme na to potrebovať internet. Ja dám strich, dokým sa mi, alebo nie. Už to mám načítané. Napíšte si Novasky. .me, odkaz budete mať v popisku videa. Mne sa to ešte nenačítalo. Dáme si Valpers. Mne sa to ešte načíta. Ospravedlňujem sa za to, ale mám pomalý internet. No, ako vidíte, môžete si tu robiť aj texture pack, potom skin, aj hocičo forums, aj hocičo, čo chcete. No, takže ja už si to dám. Ja dám strich a uvidíme sa, keď to už bude mať. Takže vítam vám späť a ako vidíte, tu máte všelijaké fotky. Takže tu na dvaja na Minecartoch, potom tu na ako, neviem čo, tu na ako ste podpali TNTčka, tu na hocičo proste, to môžete si vybrať, vyberte si hocičo. Ja si teraz vyberiem toto. Tu dvaja. No takže vidíte, tu napíšete hociaké meno, ja si tu napíšem svoje a dáte, keď máte viac skinov, tak dáte toto, ale ja mám tiež viac skinov, ale dám si ten, čo ja teraz mám, takže kliknete na to. Tu bude môj kámoš Digisteve. No takže dúfam, že som to napísal správne, áno. A vidíte, teraz máme tu dve fotky, no nie dve fotky, jednu fotku, ale tu mám som proste ja, tu je môj kamoš. A ideme tu, klikneme na toto. Pôjdeme dole, trošku iba dole. Dáme k stiahnutiu. Ja si to nechcem stiahnuť a potom si to iba dáte na plochu a už viete určite, ako sa to dáva na plochu. Takže ja sa s vami lúčim, čaute!